To bol skôr pokus pani Kolíkovej vštiepiť mi do hlavy, že čo by mali byť moje hodnoty. Jedného dňa mi otec napísal, že sa so mnou chce stretnúť ministerka spravodlivosti. Ja som samozrejme pozvanie prijal, lebo ma zaujímalo, čo odo mňa môže chcieť ministerka spravodlivosti. A ako by ste mohli čakať, tak naše stretnutie bol klasický pokus o indoktrináciu. Riešili sme LGBT, feminizmus a ďalšie ultralavicové témy. Viac ako rozhovor, to bol skôr pokus pani Kolíkovej vštiepiť mi do hlavy, že čo by mali byť moje hodnoty. Mimochodom, toto nie sú jej skutočné hodnoty. Agenti mainstreamu nemajú hodnoty. Predstierajú, že majú hodnoty, ktoré im káže mainstream. Ich jediná hodnota je slúžiť mainstreamu.